Všeobecne o zdraví. Pozitívne účinky od prvého počutia. Rakovina hltana častokrát bola v minulosti sprevádzaná tým, že to majú väčšinou fajčiari, alkoholici, ľudia, ktorí pijú veľa alkoholu. Ako to je teraz? Je to predmetom výskumu a v súčasnosti máme dáta o tom, že väčší počet sexuálnych partnerov vedie k tomu, že to riziko prepuknutia takejto choroby je vyššie. Hovorí sa o počte partnerov niekde okolo 10 za celý život. Predo mnou sedí pán profesor. Nie vždy máme to šťastie sa stretnúť s profesorom a nie ešte takým odborníkom, ako je profesor Miroslav Tedla, prednosta kliniky otorinolaryngológie v Bratislave. Vy ma určite doplníte, aby som to úplne nedomotala. Pán profesor, teda, čo je to miesto, kde pôsobíte? Dobrý deň, je to klinika Lekárskej fakulty a Univerzitnej nemocnice Bratislava. Celý názov je klinika otorinolaryngológie a chirurgie hlavy a krku. Je to unikátne pracovisko Univerzitnej nemocnice, je len jedna ORL klinika, na rozdiel povedzme od interných alebo chirurgických alebo neurologických kliník, ktorých je viac. A to je to miesto, kde pôsobím a aktuálne tá klinika pôsobí v nemocnici Antolská v Petržalke. A pán profesor, hovorili ste, že na Slovensku ste dvaja v tomto odbore profesori, hej? Dobre hovorím? Áno, na Slovensku v súčasnosti sme viacerí profesori otorinolaryngológie, myslím, že 5, ale pred dôchodkovým vekom som myslím sám. Ešte niekoľko kolegov, ktorí pracujú taktiež, ale nie už v aktívnej pozícii vedúceho pracovníka oddelenia alebo kliniky. No ja keď sa povie, že ORL ambulancia, ja si predstavím uši, nos, ústa, hrdlo. Čo je to, čomu sa najviac teraz venujete vy? Presne tak, ako ste povedali, tak otorinolaryngológia, ušno-nosno-krčné je aj študentami medicíny vnímané ako malý odbor, ako malá skúška, čo ale nie je pravda. My máme tieto 3 súčasti otorinolaryngológie a každá z nich je pomerne široké pôsobisko. Človek, ktorý sa venuje ušiam, sa môže venovať aj závratovým stavom, tvárovému nervu, poruchám rovnováhy, čo sú vlastne tie závratové stavy, chirurgii bázy lebky, ktorá susedí s mozgom, čiže je to aj spoločná chirurgia určitých častí mozgového tkaniva alebo tkaniva, ktoré je blízko mozgu. Na druhej strane chirurgia nosa, alebo teda nielen chirurgia, ale liečba nosa a zahŕňa v sebe nos, prínosové dutiny, estetiku nosa, čiže my robíme plastické operácie na nose a priľahlej tvári. Takisto operujeme mozog prístupom cez nos v spolupráci s našimi kolegami neurochirurgami. Čo sa týka tej tretej časti, laryngológia, larynx je hrtan, ale nie je to len o jednom orgáne hrtane, zahŕňa táto oblasť hltan, krk, slinné žľazy, štítnu žľazu, príštítne žľazy, veľkú chirurgiu, ktorá zoberie alebo odníme z pacienta zhubný nádor a musíme ten defekt, ktorý tam vznikol, nejakým spôsobom zrekonštruovať. Čiže naozaj je to veľmi široký odbor. Ste sa pýtali, čo ja osobne robím. Ja som teda z tej tretej časti hlavne, ja som ten laryngológ. Mojou špecialitou sú operácie štítnej žľazy, príštítnych žliaz, onkologické operácie na krku, poruchy prehltania, operácie slinných žliaz. V poslednej dobe veľmi veľa pacientov mám s poruchou hlasu, čiže som niečo podobné ako ten kováč v rozprávke o 3 kozliatkách, že sme vlkovi ukuli hlas z hlbokého na tenký. No, čiže toto všetko, ten hlas, hltán, to je to, čo riešite vy.
A tá téma aj dnešného rozhovoru je taká trochu iná ako možno štandardné. A to je, že rakovina hltana častokrát bola v minulosti sprevádzaná tým, že to majú väčšinou fajčiari, alkoholici, ľudia, ktorí pijú veľa alkoholu. Ako to je teraz? Je to veľká téma, lebo tak ako vravíte, v minulosti naozaj to bola choroba, rakovina, alebo teda zhubný nádor hrdla. Tie orgány boli hltan a hrtan. To bola choroba, ktorá postihovala častokrát, nevždy, ale častokrát ľudí, ktorí boli, povedzme, z takých jednoduchších sociálnych vrstiev, ľudia, ktorí trávili veľa času v krčme a popíjaním alebo fajčením množstva cigariet. A pred nejakými 30-40 rokmi sa začalo viac a viac objavovať pacientov, ľudí, ktorí nepatrili do takejto skupiny. Nikdy nefajčili, alkohol popíjali veľmi príležitostne. Boli to ľudia, ktorí boli o 20-30 rokov mladší, ako bolo zvykom. A zistilo sa, že je rakovina hrtana, ktorá je spôsobená nie zmenami spôsobenými alkoholom a fajčením, ale spôsobená infekciou vírusom. Čiže tento vírus nám môže tvoriť rakovinu u inej skupiny ľudí, ako teda bola tá skupina, na ktorú sme pred tými dekádami boli zvyknutí. A teraz, keď sa pozriete na svoju ambulanciu, na tých pacientov, s ktorými sa stretávate, aký je teda pomer toho, že je to spôsobené cigaretami a je to spôsobené vírusom? Nemáme úplne dobré dáta v tejto krajine, ale čím ďalej, tým viac je pacientov s karcinómom orofaringu, alebo teda ústnej časti hltana, ktorý je spôsobený HPV vírusom. A v vyspelých krajinách západnej Európy je tých pacientov viac ako tých pacientov s tým klasickým tzv. Nie HPV spôsobeným tumorom. Čiže teraz sa už rozdeľujú tí pacienti na spôsobených HPV a spôsobených nie HPV. Presne tak. A princípy liečby týchto pacientov sú iné, takisto ako je iná aj ich prognóza. HPV je spojené častokrát s gynekologickými, prípadne s rakovinou penisa. Je toto nový trend, že to spôsobuje naozaj aj rakovinu, ktorá je spôsobená v ústnej dutine alebo pôsobí v ústnej dutine? Áno. Presne tak, ako hovoríte. Ten istý HPV vírus, aby sme to zobrali zoširša, HPV vírus nespôsobuje len zhubné nádory, spôsobuje aj lézie, ktoré nie sú rakovinové, nie sú maligné. Sú to napríklad benigné, nezhubné bradavice v genitálnej oblasti u žien alebo u mužov. Alebo v oblasti hrdla to môže byť nezhubný rast, ktorý sa nazýva papilomatóza hrtana. Je to nezhubná choroba, veľmi nepríjemná. A napríklad túto chorobu môže dostať malé dieťa, novorodenec, ktorý prejde pôrodnými cestami u matky, ktorá je infikovaná takýmto typom vírusu, ktorý spôsobuje, povedzme, aj tieto nezhubné výrastky. Čo sa týka zhubných nádorov, tak ten trend tu je spojený so sexuálnymi praktikami napríklad orálneho sexu, kde sa takouto cestou prenesie vírus z oblasti, z rezervoára, tam, kde vytvára napríklad zhubné nádory krčka maternice, do hrdla, kde vytvára teda zhubné nádory, alebo môže vytvárať zhubný nádor napríklad podnebnej mandle alebo korene jazyka. A keď príde k takejto diagnóze, je jednoznačne jednoduché určiť pôvodcu? Viem asi, kam mierite. Či je možné považovať túto chorobu za sexuálne prenosnú. Nebol by som takýto striktný v tomto vyjadrení. Samozrejme, udáva sa v súčasnosti, že jedinci, ktorí majú vyšší počet sexuálnych partnerov, s ktorými prevádzkujú, povedzme, orálny sex, tak majú vyššie riziko toho, že sa u nich môže rozvinúť karcinom hrdla, orofaringu.
Na druhej strane nie je možné podľa toho, že niekto má novodiagnostikovaný karcinom hrdla, ho obviniť z toho, že túto chorobu dostal povedzme v nejakom nekorektnom vzťahu neverí pred, 2 týždňami alebo 2 mesiacmi, pretože takáto choroba alebo tento vírus sa do organizmu mohol dostať pred dlhými dávnymi rokmi a mohol sa aktivovať až v neskoršom veku. A samozrejme je treba povedať aj to, že veľká časť populácie, ktorá žije sexuálnym životom, môže byť premorená HPV vírusom a nie u každého samozrejme dôjde k rozvinutiu takejto choroby. To závisí od imunitného systému toho jedinca, takisto od veku jedinca, prípadne od tej vírusovej nálože. Tak ako som hovoril, čo sa týka toho počtu rizikových sexuálnych stykov napríklad. Čiže nie je to tak ako napríklad pri chrípke, že človek sa nakazí, vie, kde sa pohyboval, ako sa pohyboval. Teraz z toho, čo mi hovoríte, je v podstate veľmi ťažko vystopovať, že od koho som mohol dostať tento vírus, lebo to môže byť prebratý vírus, ktorý som získal pred 20 rokmi. Áno, je to v princípe tak, ako hovoríte. Teraz je otázka, čo s tým môžeme robiť, alebo či máme nejaké zbranie na to, ako s tým bojovať. Tak ako sme mali nedávnu skúsenosť s inou chorobou, s covidom, a vieme, že covidu výrazne pomohla vakcinácia, očkovanie, tak máme veľmi dobrú zbraň proti HPV, a to je takisto očkovanie, vakcinácia, ktorá je najúčinnejšia u detí pred začiatkom sexuálneho života. Čiže aj naše zdravotné poistenie uhrádza v plnej výške očkovanie u detí vo veku 12 až 14 rokov a u obidvoch pohlaví, u dievčat ako aj u chlapcov. Samozrejme aj v neskoršom veku je možné očkovať sa, ale ako hovorím, najúčinnejšia ochrana pred takýmto ochorením je očkovanie v tomto veku pred expozíciou vírusom. Áno, aj my evidujeme Všeobecná zdravotná poisťovňa od roku 2022 nárast v zaočkovaných práve v deťoch od 12 do 14 rokov. Čo mňa teší je aj to, že vidíme aj nárast od 15 do 17 rokov, že naozaj aj táto populácia už je vo veľkej miere naozaj zodpovedná, preočkovaná. Otázka je, čo s tou populáciou staršou. Má to zmysel sa preočkovávať? Nemá to zmysel? Dokedy? V súčasnosti úplne jednoznačná odpoveď na to nie je, aj keď v našej klinickej praxi sa stretávame s množstvom prípadov, že odporúčame pacientom preočkovať sa aj vo vyššom veku, alebo zaočkovať sa aj vo vyššom veku. Pri takýchto vírusových ochoreniach, keď je rozvinutá choroba, napríklad u pacientov, ktorí majú karcinom orofaringu už rozvinutý, tak to očkovanie neforsírujeme samozrejme, ale donedávna na zahraničných kongresoch sa hovorilo o nejakej hranici 45 rokov, ale už ani to neplatí, čiže v súčasnosti je veľmi ťažko stanoviť a povedať niekomu, povedzme 50 alebo 52 alebo 55 ročnému, že to očkovanie je kontraindikované. Myslím si, že takúto jednoznačnú hranicu stanoviť v tejto chvíli nevieme. Čiže áno, keď to uzavrieme, je možné sa očkovať aj vo vyššom veku a je to niečo, čo vieme odporúčiť. A existuje už aj taký výskum, ktorý skúma, že človek, keď aj bol infikovaný, ale to očkovanie mu nejakým spôsobom potom pomohlo v tom, že ten vírus neprepukol možno až v takej silnej miere, alebo toto ešte ako ľudstvo nevieme identifikovať? Úplne presne vám na to neviem v tejto chvíli odpovedať. Sú na tú tému práce a ja osobne vám viem povedať len skúsenosť niekoľkých mojich pacientov, nie so zhubnými chorobami, ale práve s tou veľmi nepríjemnou nezhubnou chorobou alebo nezhubným ochorením papilomatózou hrtana. Aby ste mali predstavu, to je rast drobných výrastkov v oblasti hlasiviek a hrtana, ktoré jednak vo veľkej miere zhoršujú hlas. A druhá vec, ktorú robia, je, že tá dýchacia štrbina v oblasti hlasiviek je veľmi úzka. Keď tam narastú tieto tumory, tak pacient sa dusí. Čiže sú pacienti, u ktorých musíme každých niekoľko mesiacov spraviť
operáciu na odstránenie týchto lézií, ktoré sa potom viac a viac teda opakovane znova tvoria. A mám niekoľkých pacientov, ktorých som dal zaočkovať aj vo vyššom veku a ten progres tej choroby sa výrazne spomalil. Takže áno, je to niečo, čo nad čím vieme uvažovať aj u pacientov, ktorí majú to ochorenie rozvinuté. Teraz hovoríme o pacientoch, čiže aj o mužoch, aj o ženách, aj o chlapcoch, aj o dievčatách. Čiže nie je tu nejaký rozdiel medzi pohlavím pri tejto chorobe? Tak je to rozdiel anatomicky, fyziologický. U dievčat teda dochádza, alebo u žien môže dôjsť k prepuknutiu choroby na krčku maternice, čo samozrejme sa mladých mužov alebo mužov netýka. Ale čo sa týka našej oblasti, teda karcinómu podnebnej mandle alebo korene jazyka, tak sa stretávame aj s mužmi, aj so ženami. Mužov je viac, takisto ako aj ich bolo viac u takých tých karcinómoch, ktoré boli spôsobené fajčením a zvýšenou konzumáciou alkoholu, ale nie je to vyhradené len na jedno pohlavie v našej oblasti. Takže keby ste mali apelovať teraz na našich poslucháčov, aj muži, aj ženy zaočkovať, aj deti, chlapci, aj dievčatá zaočkovať. Chlapci a dievčatá zaočkovať rozhodne. A u dospelých mužov a žien takéto jasné odporúčanie tu nemáme, ale je to niečo, nad čím sa dá uvažovať, sledovať vývoj a sledovať nové dáta, ktoré prichádzajú a budeme vedieť sa k tomu postupne viac a presnejšie vedieť vyjadriť na základe dôkazov, ktoré budeme mať k dispozícii. Čo je pozitívna správa v podstate, keď príde niekto k vám? Vieme ho diagnostikovať veľmi rýchlo? Tá diagnostika ako prebieha? No, ide o to, že zhubný nádor hrdla sa môže prejaviť na 3 úrovniach. Jednak na mieste toho primárneho nádoru, ktorý môže byť, ako som spomínal, napríklad v podnebnej mandli alebo na zadnej časti jazyka. A druhá úroveň, na ktorej sa vie prejaviť, je úroveň lymfatických uzlín, čo sú uzliny na krku. A tretia úroveň je, že sa môže takáto choroba, ide o zhubnú chorobu, rozšíriť do iných orgánov v organizme, čo sa volá metastázovanie. No, veľmi často sa takýto tumor prejaví tým, že pacient si nahmatá hrčku na krku. A tá hrčka na krku, každý z nás si nahmatal niekedy hrčku na krku, keď mal povedzme bolavý zub alebo angínu, ale vtedy tá hrčka na krku zvykne bolieť. Zvykne trvať, týždeň alebo 2 a potom postupne odoznie, zmenší sa a lymfatická uzlina sa vráti do tej pôvodnej veľkosti malinkej uzlinky. No, v tomto prípade tie uzliny skôr sú nebolestivé a nezmiznú. Čiže pokiaľ je hrčka na krku, ktorá je nebolestivá, postupne sa zväčšuje, trvá viac ako nejaké 3-4 týždne, tak je dobré si sa zastaviť a tú hrčku si dať skontrolovať. Častokrát ešte pripomeniem, to bude dobré aj pre našich kolegov, lekárov alebo zdravotníkov, ktorí sa nevenujú priamo otorinolaryngológii, tak tieto zväčšené uzliny na krku, ktoré sú spôsobené zhubným nádorom HPV pozitívnym, teda vírusom spôsobeným, sú častokrát cystické, čiže tá uzlinka obsahuje časť tekutinovej zložky. Čiže to je vidieť napríklad na sonografii, alebo aj keď niekedy to môže byť aj na pocit cítiť, že tam je taký balónik naplnený tekutinou. Čiže prvá vec, s čím vlastne k vám prídu, že sa nahmatajú, príde, je hrčka na krku, ktorú ten pacient si tam našiel, postupne sa zväčšuje, nebolí. Druhá možnosť je, že má nejaký problém povedzme s prehltaním, bolestivosť v hrdle a keď sa pozrieme do hrdla, tak vidíme, že je tam na tej mandli niečo, čo by tam byť nemalo a my to diagnostikujeme tak, že z toho miesta zoberieme vzorku a dáme ju vyšetriť histologicky pod mikroskopom a inými metódami.
Čiže dlhodobé škriabanie v krku. To by som zase nechcel povedať, lebo dlhodobé škriabanie krku môže mať veľa ľudí z rôznych príčin. Môžu to byť ľudia, ktorí občas fajčia, alebo ľudia, ktorí žijú v nejakej znečistenej oblasti, alebo aj bez nejakého iného zjavného dôvodu. Čiže by som teraz nechcel ľudí zneisťovať škriabaním v krku. Povedzme bolestivosť na jednej strane hrdle, alebo hmatná uzlina na krku, ktorá sa nezmenšuje po 3-4 týždňoch. Sú aj nejaké prejavy na jazyku napríklad? Môže byť nádor aj na jazyku, ale ako som povedal, tento HPV pozitívny, alebo teda vírusom spôsobený nádor najčastejšie býva v podnebnej mandli alebo na zadnej časti jazyka. Čiže už v hltane jazyk ako taký je skôr v ústnej dutine a tam je skôr rizikový pacient, ktorý fajčí, alebo fajčí cigaru, alebo fajku. Čiže to stále platí, že ak viete, áno, že... Samozrejme, fajčeri sú rizikovejší na vytvorenie zhubného nádoru kdekoľvek od ústnej dutiny až smerom do plúc. Čiže keby ste nám mali dať radu, ako predchádzať a chrániť si ústnu dutinu pred HPV vírusom? Tak celkovo pred vznikom zhubného nádoru imperatívom je nefajčiť ani nežuť nejaké teda látky, ktoré by mohli byť karcinogénne. Nepiť neriadene alkohol, samozrejme dať zaočkovať svoje deti, ktoré už budú vyrastať pripravené na takúto eventuálnu vírusovú nálož, ktorou by sa mohli stretnúť v budúcnosti. A byť vigilantný alebo byť pozorný, keď si ľudia nájdu nejakú hrčku na krku, tak ako som povedal, viac ako 3-4 týždne. Prípadne, keď si nájdu v ústnej dutine na jazyku nejaký okresok tkaniva, ktorý povedzme začne krvácať bez inej zjavnej príčiny, alebo je to vyslovene jednoznačný červený flak alebo biely flak, tak to je dobré, pokiaľ taký flak neodchádza v priebehu 2-3 týždňoch, si ho dať skontrolovať. A sú nejaké obdobia, napríklad v roku, ktoré sú rizikovejšie, alebo sa to nedá povedať, alebo v živote človeka, ktoré sú rizikovejšie, alebo... Nepozorujeme obdobie v roku, kedy by sa nám objavovalo viac zhubných nádorov. Je to počas celého roka. Možno to je niekde viac, niekde menej, ale nie je to niečo, čo by bolo úplne jednoznačné. No ale tieto HPV pozitívne tumory hrdla častokrát vznikajú u 30-tníkov až 50-tníkov. Čiže nie, ale keď sa bavíme o tej rezistencii na krku, uzline na krku, čo nie je vyslovene, nie vždy to musí byť uzlina, alebo keď sa niečo objaví na krku, už len z toho, že to my vidíme, tak ja neviem presne, čo to je. Ale keď nám povie na ultrazvuku kolega, že má to cystickú zložku, alebo má to tú tekutinu vnútri. A keď to je veľmi také základné pravidlo, keď to je pod 40 rokov, tak je skôr pravdepodobné, že to je vrodená cysta. Keď to je na 40 rokov, musíme vylúčiť, aby to nebol presne takýto rozšírený zhubný nádor z jazyka alebo z mandla. A aká je liečba zhubného nádoru? Zhubných nádorov. No, v zásade máme niekoľko typov liečby, ktoré vieme použiť alebo nakombinovať individuálne pre každého pacienta. Každý pacient s zhubným nádorom, teda za zhubný nádor to vieme prehlásiť vtedy, keď máme tkanivovú diagnózu. Čiže keď máme vzorku z toho tumoru, alebo minimálne pichnuté do tej uzliny a tie bunky, ktoré odtiaľ dostaneme, tak tie vyšetríme a kolega histopatológ alebo cytopatológ nám bude vedieť povedať, či sa jedná o zhubný nádor alebo nie. A keď to máme potvrdené, tak na základe toho, aký je to typ nádoru, teda či to je spôsobený vírusom alebo nie je, na základe lokalizácie nádoru, na základe veľkosti nádoru vieme pre toho pacienta odporučiť najvhodnejšiu liečbu, čo je kombinácia
chirurgickej liečby, teda operácie hrdla a uzlín na krku, radioterapie, chemoterapie. Chemoterapia samotná sa dáva zriedka alebo takmer vôbec. Chemoterapia býva častokrát spojená s radioterapiou. Čo hovoríme o chemorádioterapii. A potom sú už ďalšie možnosti liečby modernejšie, ktoré sú ale rezervované pre štádia, povedzme pre pokročilé nádory. Máme imunologickú alebo biologickú liečbu. A čo je dôležité, čo považujeme za veľmi dôležité, je, aby rozhodnutie o liečbe spravil pacient po tom, čo je prediskutovaný v multidisciplinárnom tíme odborníkov. Aj u nás na klinike pôsobí multidisciplinárny tím, kde každého pacienta s rakovinou hlavy a krku, sme chirurgovia hlavy a krku, prediskutujeme v kolektíve s radiologom, špecialistom, s radioterapeutom, s radiačným onkológom, s klinickým onkológom, to je ten kolega alebo kolegyňa, ktorí pacientovi dávajú chemoterapiu, radiačný onkológ dáva pacientovi liečebné žiarenie, radioterapiu a my všetci si povieme o tom pacientovi a zhodneme sa na tom, čo pre toho, ktorého pacienta bude najlepšia forma liečby. A lebo ste povedali, že multidisciplinárny tím. Čiže my tento tím sa v našom prípade každú stredu raz do týždňa stretne a každý pacient, ktorý prešiel cez našu kliniku, tak ho máme prichystaného a prezentujeme ho na tomto stretnutí a výsledok z toho stretnutia nám presne povie, že akým spôsobom ten pacient bude liečený. Čiže buď mu spravíme operáciu, alebo ho pošleme na liečbu ožarovaním a chemoterapiou, alebo inú formu liečby. A je takéto aj sedenie, aj to, ako sa venujete tomu pacientovi, štandardné? Alebo je to niečo, čo ste si vlastne priniesli vy z vašej praxe, ktorú ste nadobudli práve v zahraničí? Je pravda, že na našom pracovisku som tieto multidisciplinárne semináre zaviedol pred asi 5 rokmi. Odtedy ich máme každý týždeň. Stretávame sa pomocou enkryptovaného telemostu, čiže kolegovia z onkologických ústavov neprichádzajú k nám na oddelenie, ale stretneme sa v priestore virtuálnom, kde si prezentujeme snímky a prezentujeme si fotky eventuálne tých lézií u toho pacienta. A toto nie je len ohľadne hlavy a krku. Máme aj komisiu melanomovú, kde sa takýmto spôsobom posudzujú povedzme maligné melanómy. Existuje komisia prsníková alebo rôzne iné špecializácie, majú ich vlastné multidisciplinárne tímy. No, nemalo by byť akceptovateľné, aby bol pacient liečený mimo prebratia v takomto tíme. Určite sa nájde množstvo pracovísk a pacientov na Slovensku, ktorí takýmto spôsobom nepracujú, ale nie je to lege artis. Nie je to niečo, čo by malo byť, čiže je možné apelovať na všetkých poskytovateľov, ktorí poskytujú onkologickú liečbu, aby takýmto spôsobom fungovali. Čiže čím viac hlav, tým ste si istejší? To nie je o istote, to je o tom, že každý v tom tíme má určitú dávku informácií a vedomostí, ktorú jeden človek nedokáže obsiahnuť. Takisto ako my, chirurgovia hlavy a krku, vieme presne, akým spôsobom tento konkrétny nádor vieme operovať v kontexte toho pacienta, ktorý môže mať ťažko nejaký interný problém alebo môže byť podvyživený. A vieme, že či ten pacient takú operáciu zvládne a či ju my zvládneme, ale nevieme nič o tom, ako sa číta tá magnetická rezonancia, lebo na to je špecialistka radiodiagnostička, radiologička, ktorá to vie úplne veľmi presne nám povedať. A ani ona nevie veľa o našej práci a nikto z nás nevie nič už o práci radioterapeuta do takého detailu, akého by bolo potrebné. Čiže práve preto tam sme z každého z každej tej špecializácie tam je zastúpenie, ktoré do tej diskusie o tom, ktorom pacientovi vnesie
plnú expertízu tej ktorej špecializácie. A len v takejto diskusii my dokážeme tomu pacientovi navrhnúť to optimálne riešenie. Profesor, spomínali ste, že HPV je v závislosti aj od toho, akým sexuálnym životom ľudia žijú. Hej. Je nejaké číslo? Dá sa to vôbec povedať, že toto je dosť, alebo toto je veľa, toto je veľká pravdepodobnosť, že to HPV naozaj bude v takej dávke v tom tele, že prepukne? Áno, je to predmetom výskumu a v súčasnosti máme dáta o tom, že väčší počet sexuálnych partnerov vedie k tomu, že to riziko prepuknutia takejto choroby je vyššie. Hovorí sa o počte partnerov niekde okolo 10 za celý život. 10 za celý život? 10 vlastne životný lifelong. No, tak počas života je okolo 10 sexuálnych partnerov, s ktorými jedinec prevádzkuje aj orálny sex. Čiže aj orálny sex, 10 partnerov. A pán profesor, vy ste hovorili v úvode, že nemáme na Slovensku až tak dobré dáta, ktoré by nám vedeli možno, že viac pomôcť v liečbe tohto ochorenia. Pomáhate si a konzultujete aj s kolegami práve v zahraničí, kde ste boli, kde ste pracovali? Ste s nimi ešte v kontakte? Áno, to je, teraz je svet veľmi pekne prepojený a my vieme, aj keď mám ťažkého pacienta z akejkoľvek oblasti, tak sa viem obrátiť cez videohovor na množstvo mojich kolegov a takisto aj na nás sa obracajú ľudia, povedzme, z iných krajín a vieme konzultovať pacientov a vieme dávať naše pohľady na liečbu, na manažment komplexného pacienta zase kolegom iným. Takže áno, toto, chvála Bohu, funguje a si myslím, že to je veľmi fajn. A ako sa vám funguje ako lekárovi na Slovensku? Ja si myslím, že táto krajina má teda svoje problémy a sú oblasti, ktoré by mohli fungovať lepšie, ale je veľmi veľa oblastí, ktoré fungujú, si myslím, že veľmi fajn. A aj keď sa na ne možno niekto pozerá kriticky, ale stále tu vieme robiť svetovú medicínu a do veľkej miery ju aj robíme. No a problémy sú na to, aby sme ich nejakým spôsobom riešili, keď niekedy to nejde úplne jednoducho a vieme si predstaviť, že by sa nám mohlo pracovať v niektorých oblastiach jednoduchšie, ale tak si myslím, že to je súčasť života a boja, ktorý každý z nás zvádza. A asi vo všetkých oblastiach, nielen v tej medicíne. Tak, nielen v medicíne, ale vo všetkých oblastiach žitia. A keby ste mohli mať taký čarovný prútik, že čo by ste si priniesli z tej vašej praxe, ktorú ste zažili v zahraničí sem? Ja musím povedať, že mám šťastie, že som pracoval a pracujem na pracovisku, ktoré má európsku úroveň a ktoré sa aj mne ako človeku, ktorý je teraz odpovedný za to pracovisko, darí ďalej rozvíjať. A vždy je možné túžiť po nejakej novej technológii. Napríklad časť týchto nádorov je veľmi dobre operovateľná pomocou robotického systému, ktorý my v súčasnosti nemáme k dispozícii, ale univerzitná nemocnica v Bratislave tento robotický systém v súčasnosti implementuje, takže pevne verím, že v krátkom čase budeme aj vedieť chirurgicky takéto nádory riešiť aj pomocou robotickej techniky. Tak. To je jedna z vecí, ktorá by sa dala napríklad, po ktorej by sme mohli túžiť. Aj po nej túžime. To držím palce a pán profesor, ja sa vždy pýtam našich hostí, že či majú nejaký taký dobrozvyk pre zdravie, alebo keby sme to dali v tej dnešnej dobe, že cheat code, nejakú naozaj takú fintu, trik pre to vaše zdravie. Čo robíte vy? Tak človek musí žiť život, ktorý ho baví. Musí robiť veci, ktoré ho bavia. A niekoho baví beh, iného baví čítanie kníh, iného baví kultúra. Ja mám množstvo záujmov a ja rád pracujem v záhrade, rád športujem, stretávam sa s rodinou, s priateľmi,
úspechy mojich detí mi robia radosť. Samozrejme, naplňa ma práca, ktorú robím a človek všetko musí robiť s radosťou. To bolo aj krédo môjho otca a je to do veľkej miery aj moje krédo a myslím si, že to celkom dobre funguje. A keby ste mohli teda našim poslucháčom, divákom povedať, že takéto vaše odporúčanie na to, aby nám tu bolo dobre na tejto zemi? Už sme zabrdli trošku do filozofie. No? Tak všetci žite najlepší život, aký viete. Pomáhajte ostatným a buďme na seba tak dobrí, ako sa len dá. A to sú parádne slova na záver. Pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem. A bola by som veľmi rada, keby naozaj sa to očkovanie dostalo naozaj do tých čísel, ktoré pomôžu aj budúcim generáciám. Čiže začneme od tých 12 rokov, 14, ale nemusíme zablokovať očkovanie, keď má niekto 20, pretože aj Všeobecná zdravotná poisťovňa predĺžila vek, kedy má príspevok pre našich poistencov až do roku 24. Čiže až do 24. roka života sa môžu dať naši poistenci zaočkovať a dostanú príspevok na preplatenie tejto vakcíny. Takže okrem toho robme veci pekné, dobre, aby sa nám tu dobre žilo. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a držím vám palce, nech vás práca naďalej baví. A nech profesúra je to, čo naplňa nielen vás, ale aj spoločnosť okolo. Ďakujem veľmi pekne. Od mikrofónu pán profesor Miroslav Tedla a Zuzana Lauková. Všeobecne o zdraví. Ak vás táto téma zaujala, viac sa o nej dočítate na preventívne.sk. Všeobecne o zdraví. Podcast Všeobecnej zdravotnej poisťovne.